Ani sme sa nenazdali, je tu jún, to je vlastne posledný mesiac pred prázdninami, však, kedy sa budeme stretávať v Pantarej. Tak čo pekné nás ešte v júni čaká, Dado? Tak čakajú nás tri podujatia, čaká nás Dušan Dušek, ktorý príde v stredu 11. júna s knižkou, ktorá vyšla ešte minulý rok, volá sa Melon sa vždy smeje. A tá kniha je tiež taká v podstate staronová, lebo Dušan Dušek v nej spojil svoje staršie prózy s dvomi úplne novými. A to sú také prózy, ktoré sa tak ako vinú celou tou jeho tvorbou, že on vlastne z času na čas vždy vydal nejakú knihu, alebo treba iba poviedku, ktorá hovorí o príbehoch Adama a Škorice. Adam je spisovateľ, Škorica je jeho žena, lekárka na geriatrii, ale v podstate ten príbeh tam je do veľkej miery okrajový, pretože Dušan Dušek je človek, ktorý si všíma také veci ako plynutie času, ako krásy tohto sveta, také tie jednoduché, pekné veci, ktoré sa vlastne okolo nás nachádzajú. Takže o tom sú aj v podstate tie dve posledné prózy. A teraz som si tak uvedomila, že naozaj sa melón vždy smeje. Áno. Keď, najmä keď ho rozkrojíš. No veď tak som to myslela. Áno, to je pekné. No poďme ďalej. No potom to ďalšie podujatie je podujatie tiež na pomerne príjemnú tému venované slovenským vínam. Vladimír Hronský príde, napísal knihu Sprievodca vínami Slovenska a ja veľmi s nápetím očakávam, že či pán Hronský aj nejaké vína na ochutnanie donesie. Bolo by to od neho určite šľachetné. Bolo by to pekné, ale tak myslím si, že celkovo aj tá publikácia bude pekná tak pred letom, predsa len si tak zvykneme posedieť na teraske, to sa tak hodí vedieť, byť zorientovaný trošku vo vínach. No jasné, niekoľko takých kníh vlastne ako existuje a myslím, že tie slovenské vína, slovenskí vinári si to zaslúžia, teda presne aby tak niekto upozornil na tie kvalitné veci. Tak sa nechajme prekvapiť, či niečo prinesie, sama som zvedavá. To sme nepovedali, ktorý to bude dátum. 18. júna, áno, a o týždeň na to bude 23. júna. Čo bude vtedy? O týždeň na to, 25. je knižná revy, časopis knižná revy, ktorý teda sa venuje novým knihám, venuje sa aj literárnym podujatiam. Jeho redaktori sem pravidelne chodia na tieto naše stretnutia a teda aj z toho prinášajú nejaké správy, ale to nie je ten dôvod. Ten dôvod je hlavne ten, že knižná revy vždy raz za rok urobí taký veľmi dobrý sumár o tom, že čo vlastne na Slovensku za ten uplynulý rok vyšlo. A ten sumár vychádza práve teraz pred letom, čiže oni vlastne akože urobia ako prílohu k tým novinám sumár, že slovenské prozaické diela roku 2013, poézia, debuty v poézii, detská literatúra, populárno-náučná literatúra, čiže každá tá časť má teda svojho redaktora, populárna literatúra, ktorý je v tejto téme pomerne doma a ja to teda rád používam, alebo rád si to čítam, alebo rád si pripomeniem niektoré veci, ktoré treba aj ušli moje pozornosti a tak mi napadlo, že by možno bolo celkom pekné sa porozprávať úplne na záver, že ako to vlastne, teda úplne na záver, ako pred koncom tej tohto ročnej sezóny, pred prázdninami, pred letom, že ako to vlastne v tej slovenskej literatúre v rôznych oblastiach minulý rok bolo. A čo tam bolo naozaj kvalitné, čo treba aj ušlo povšimnutiu bežných ľudí, lebo to je vec, ktorá mňa vždy prekvapí, že veľmi často sa mi stane, že treba po rokoch objavím nejakú knihu, ktorú som zaregistroval, že vyšla, ale z nejakých zvláštnych dôvodov som si vôbec nevšimol, alebo mi tak prišlo, že to bude asi nejaká blbosť a potom ma to veľmi prekvapilo, že je to jedna možno z najlepších vecí, aké som čítal v tom období. Takže zmeníš napokon názor. Dobre, Dado, ja zopakujem tie dátumy, lebo v jednom som sa pomýlila, takže najbližšie sa vidíme 11., 18. a 25. júna v klasickom čase o 18. v Pantarej na Poštovej s Dadom Naďom. Tešíme sa na vás. Áno.